tí, čo ste volali Čaputovú, nie ste spolupáchatelia toho, čo sa tu deje. Vy ste tí páchatelia. Žiadny spolupáchateľ. Ty si ju tam zvolil. Ty si ju tam dosadil. Rozumieš? Takisto ako keby mňa si dosadil na chirurgie, aby som niekomu dokatoval decko a zomrelo by. Hej? S mojimi znalosťami. Takisto. Vy ste to urobili. Vy ste toto spôsobili. A či je tam ona, jedna tupania, alebo druhá, alebo nejaký kreten, je úplne jedno. Alebo ten slizoň, čo tam teraz, tam pod Tatrami, čo nakradol tie pozemky. Vy ste tých ľudí tam dosadili. Vy ste páchatelia toho, čo sa tu deje. Vy. A nevyhovoríš mi to, nikdy mi to nehovoríš. Ja som nevedel. Nikto nevedel. A keďže neviem, kto ten človek je, tak ho nebudem voliť za hlavu môjho štátu. Veď nie som kretén, preboha, mohla by byť najzladšia, najkrajšia. Nepoznám ju, neviem. Koniec, bodka. Poď moja, ukáž sa. Nejaký ten rok, ukáž sa, kto si, čo si. A potom sa môžeme baviť o tom, že či budem, alebo nebudem ju voliť. Ale nie neznámu osobu posadiť do najvyššej funkcie v našom štáte. Čo za kreténi toto boli? Čo za kreténi mi povedzte? Ako, jak zvysoka kašlete. A to nejde o Čaputovú, hoci kto neznámy, kto by tam šiel. Rozumieš, keď vyťahneš, ja neviem, Ferka mrkvičku z nejakého klobúka, ty ho nemôžeš voliť do najvyššej funkcie štátu, svojho štátu, tak čo si sa zbláznil? Tak si normálny? Rozumieš, ako vy ste pošahaní všetci? Ako, čo máte za problém? Kto znevažuje funkciu prezidenta, keď nie vy? Ktorý volíte od buka do buka, lebo je pekná, lebo som mal 6,5 deciborovičky a 2 piva, no tak mne ona sa páči, tak určite. Rozumieš? A potom sa čudujete. Vy ste tí páchatelia, vy ste to spôsobili. Každý jeden, ktorý ste uvolili.